Chýba ti motivácia na cvičenie. No neboj sa, mám pre teba trochu zábavy a motivácie. Yes! Spomínaš si ešte stále na to, ako ten malý chlapec, ktorý sníval o tom, že bude superhrdinom. Teraz máš príležitosť stať sa skutočným hrdinom svojho života tým, že si stanovíš svoje fitness ciele a sleduješ, ako ich dosahuješ. Cvičenie s plánom všetci milujeme, zoznamy však. Vytvor si plán svojich cvičebných dobrodružstiev a sleduj, ako kráčaš k svojim fitness cieľom. A nie, nemusí to byť nudný zoznam úloh, môže to byť tvoja mapa k úspechu. Partner v zložitom svete cvičenia hviezdička, vráťme sa do doby, keď sme hrali na ihrisku s kamarátmi. Teraz si predstav, že máš kamaráta, ktorý ťa poteší a povzbudí, keď cvičíš. Nie je to len o cvičení, je to o spoločnej zábave a podpore na ceste k lepšiemu ja. Takže čo hovoríš? Si pripravený na túto fitness party? Čakám na teba, aby sme to dokázali spolu.